predajniach firmy Autobaterky SRO v Trnave, Nitre a v Bratislave nájdete široké spektrum akumulátorov, boostrov či štartovacích káblov. Samozrejmosťou sú aj nabíjačky. Tie rozdeľujeme na 3 druhy. Transformátorové, mikroprocesorom riadené invertorové a hybridné. Transformátorové nabíjačky predstavujú najstaršiu a najlepšiu technológiu na nabitie oloveno-kyselinových batérií s tekutým elektrolitom. Avšak v žiadnom prípade s týmto druhom nabíjačky nemôžeme nabíjať batérie typu AGM, GEL alebo lítium. Taktiež pri nabíjaní batérie týmto druhom nabíjačky musí byť batéria odpojená od elektroinštalácie vozidla a priebeh nabíjania je nutné pravidelne kontrolovať a podľa potreby regulovať. Transformátorové nabíjačky spoznáte aj tak, že väčšinou majú fyzický ampérmeter, vo vyšších radách aj voltmeter. Mikroprocesorom riadené invertorové nabíjačky majú vrchné napätie orezané na 14,7 V. Vďaka tomu sú vhodné k nabíjaniu priamo vo vozidle bez odpojenia batérie. Vo svojej pamäti majú nahraných niekoľko nabíjacích charakteristík, tým pádom je s nimi možné účinne a bezpečne nabíjať aj iné ako zaplavené batérie. Niektoré nabíjačky tohto druhu dokážu oživiť aj hlboko vybité batérie alebo majú trvalý udržiavací režim, ktorý využijete pri sezónnych strojoch. Rozsah daných funkcií záleží od modelu, aký vlastníte. Hybridná nabíjačka je transformátorová nabíjačka, ktorá je riadená mikroprocesorom. Takže spája výhody transformátorovej a mikroprocesorovej nabíjačky, kvalitu nabíjania a možnosť nabíjať priamo vo vozidle. Všetky nabíjačky, ktoré nájdete v ponuke firmy Autobaterky SRO, boli pred uvedením do predaja dôkladne otestované a údaje na obale overené. Na trhu je množstvo výrobkov, ktoré sa tvária ako nabíjačka akumulátorov, avšak batériu nabijú len povrchovo. Hustota elektrolitu zostane nezmenená. Preto by ste mali nabíjačky, ako aj samotné akumulátory nakupovať u overených predajcov a odborníkov, akými firma Autobaterky SRO s 30-ročnými skúsenosťami rozhodne je.